ja sa bude, jak na nebi hviezdička. Širšie od chybu projektu Že našťastie. keby som si ešte To znamená, narodil do znova Francúzska, povie, že našťastie. Ešte stále sa tam nehýbu, už sú tam koľko pol roka. A normálne dostali. Namiesto toho všetci sa tam začali sťažovať. Napríklad odíde tá pekárka, viete, bezpečnostný technik, že nesmie monitorovne, sa to musia. A tuto všetci začnú napádať. Čo je to? Chodíte máme robotu z toho zavietové, administratíve a všetci napádajú. Máme robotu mali nejaké ihrisko, tam to bolo perfektne, tam bol kotol. Nenahrávajte. Prečo? On to vymáže, neboj sa za... Počkaj, máme hotový Jakubický. On to mne vymáže. Jakubickú hovna bara. Točíš? Na tej kamery, no. Tam to poslali, jednoznačne. Tam to poslali. Lebo je to otvorené, ľudia sa aj tak hamba, čo je. Ľudia sa hamba. Dobrý deň, dobrý večer. Dobrý deň. Kto nám povedal?